Čiže ahoj, zdravíme vás z terapie čínskej od Fej, čiže toto je Fej a ja som Lucia. A chceli by sme vám povedať, že je vhodné obdobie na to, čiže je leto, aby ste sa viacej ozdravili. V zime všetko, čo robíte, ide pomalšie. Znamená, že je lepšie nabiť sa slnkom, to určite všetci viete, ale to, že je vhodnejší čas na určitú terapiu, hlavne čínsku terapiu, ktorá vám pomôže sa vyliečiť rýchlejšie. A ja som pred 2 dňami mala problém s hlasivkami, aj celkovo s plúcami, kvôli oslabeniu. A po tejto terapii sa cítim o 80% lepšie, nie je to 100%, ale na to, aby ste sa vyliečili, je potrebné to opakovať viackrát. Ale to je najvhodnejšie obdobie, lebo vám dodá viac yangu aj do celého tela a tým pádom sa vám tie body otvoria viacej, keď je leto, a keď vám Fej pomôže, tak tá čí príde nová, tá stará odíde. A v zime je ten rozdiel, ale v lete, že v zime aj napriek otvoreniu tých bodov tá energia sa môže zase späť trošku vrátiť. Čiže v lete je lepšie otvárať body, lebo sa aj prehrajú, aj tá čí sa tam udrží dlhšie. Nová. A preto je dobré niečo robiť pre seba aj doma. Čiže jedna vec je terapia a druhá vec je, že doma sa staráme o seba tým, že cvičíme, ale cvičíme každý deň, čiže nevynechávame ani jeden deň, aby tá energia sa akumulovala. A cvičíte cvičenia, ktoré sa nazývajú že Qigong, a jedna časť toho je Tai Chi. A tie cvičenia privedú novú energiu do jednotlivých častí tela, na meridiánov, a tým pádom sa aj liečite. Takže cvičenia tohto typu sú liečivé. Čiže nie len, že beháme a vypotíme sa, ale musíme aj trošku robiť niečo iné, samozrejme aj zmeníme stravu. Čiže leto je určite najlepší čas na liečenie dlhodobých chorôb, aj celkovo chorôb. Takže dúfam, že sa budete usmievať ako to slnko v lete. Však Fej. Áno, samozrejme, Lucia. Tak vás vítame, tak príďte a určite sa budete usmievať ako my. Ahoj. Ahoj. Ďakujem, Lucia. Ďakujem. A ja ďakujem. Super.